Aj v hádzanárskej Mollige sa niektoré duely dohrávali aj počas týždňa. V stredajšej dohrávke 19. kola stratil slovenský vicemajster prvý bod po 12-zápasovej víťaznej šnúre na palubovke Zlína. Atraktívny súboj, v ktorom nebola núdza o napínavé momenty, množstvo gólov odštartovali lepšie domáce. Potom Dac otočil a udržiaval si trojgólový náskok. Domáce dotiahli vďaka vydarenej pasáži v 21. minúte, no do šatní odchádzala Dunajská Streda s najtesnejším vedením zásluhou Moniky Pinzeš. V 38. minúte dostala Bugárova červenú kartu a nasledovala pasáž vylúčení na oboch stranách. 6 minút pred koncom dotiahol Zlín dvojgólovú stratu. Necelú minútu pred záverečným hvízdom viedli Debreho z Verenky 30-28, ale v nervóznej koncovke najprv znížila najlepšia strelkyňa Zlína Michaela Daňková, ktorá napokon zo sedmičky aj zariadila delbu bodov po remíze 30-30. Dunajskej Strede naďalej patrí tretia priečka v tabulke, pričom o body prišla iba tretíkrát v sezóne. 12. Zlín uhral tretí zápas v rade bez prehry. Najlepšími strelkyňami slovenského vicemajstra boli 7-gólové Rejka Bízik a Kata Juhoš. Domáca Michaela Daňková sa v tomto zápase zastavila na číslo 10. 21. kolo Mollige odštartovalo už v piatok dvoma zápasmi, v ktorých boli v akcii aj dva slovenské týmy. 8. Šala hostila 13. Hodonín a úlohu favorita potvrdzovala od úvodných minút. Po 16 minútach hry viedli v čolove z Verenky 10-3 a do šatní odchádzali s 10-gólovým náskokom, pričom všetkých 10 presných zásahov Hodonína obstaralo duo Krejčíková-Výchová. V 35. minúte hostky zdramatizovali súboj štvorgólovou šnúrou a po ďalšej trojgólovej v 43. stiahli za výdatnej podpory slovenskej brankárky Patrície Rehušovej na 24-20. Šala však zabrala a prekvapenie na úkor favorita nepripustila. Po triumfe 33-25 je v tabulke aj naďalej 8. Najlepšou strelkyňou domácich bola 7-gólová Karolina Matušincová, trio Vargová, Štípová, Ušiaková nastrieľalo po 5 gólov. Príležitosť dotiahnuť sa na Hodonín nevyužila Stúpava, ktorá síce v súboji dvoch nováčikov držala s poľským Choržuvom krok. Vyrovnaný stav svietil na tabuli 5 minút pred prestávkou a na polčasových 14-15 upravila hosťujúca Doktorčík. Po zmene strán domáce hnané kanonierkou Bahorecovou väčšinou doťahovali najtesnejší náskok, no po jej diskvalifikácii za 3 vylúčenia sa ocitli v zložitej situácii. Poľky štvorgólovou šnúrou v 48. minúte odskočili na 27-21 a víťazstvo si už nenechali vziať. Po triumfe 30-24 sa Choržuv posunul na 10. priečku tabuľky. Stúpava uzatvára poradie. Okrem 6-gólovej Bahorecovej potiahli Stúpavu autorky 5 presných zásahov Lucia Kováčová a Melanie Jagodič. Najlepšou kanonierkou poľského tímu bola už tradične Polina Masalovová so 6 gólmi. V sobotnejších zápasoch 21. kola bodovali naplno obaja rivali o prvú priečku tabuľky, Most a Juventa Michalovce. Most vyhral v Olomouci 27-24 a Juventa, ktorá predohrala 21. kolo už vo februári v Plzni, ktorú zdolala 33-17, zdolala aj v dohrávke 12. kola nováčika zo Stúpavy jednoznačne 36-13. Hoci sa majster rozbiehal pomalšie, v 15. minúte viedol 9-3 a polčas vyhral 15-4. Ani po prestávke sa nováčik na výraznejší odpor nezmohol a tréner Beňadik tak dal príležitosť aj hráčkam z druhého sledu. Michalovce napokon triumfovali jednoznačne 36-13, pričom najviac 7 gólov zaznamenala krídelnička Maria Radovič. V drese Stúpavy sa najviac darilo trojgólovým strelkyniam Melanie Jagodič a Adele Horvátovej. Rovnakí súperi sa stretli aj v nedeľu predpoludním v rámci semifinále slovenského pohára. Vicemajster z Dunajskej Stredy v Písku úspešný nebol. Po stredajšej strate bodu za remízu v Zlíne prišiel o oba v Písku po prehre 31-37. Úvod zachytil lepšie domáci celok, no v 11. minúte vyrovnala Anet Hudáková na 8-8. V 19. poslala premiérovo dať do vedenia pivotka Barbara Šári. Na polčasových 17-17 upravila domáca Stelnerová. Rozhodujúca z hľadiska výsledku bola štvorgólová séria Písku v 44. minúte, po ktorej viedol 30-25 a po ktorej si asistentka trénera Debreho Silvia Priklerová, ktorá viedla Dunajsko-Strečanky v tomto dueli, vzala oddychový čas. Po ďalšej trojgólovej šnúre viedli domáce už o 9 gólov a hoci sa podobný kúsok podaril aj slovenskému vicemajstrovi, času na zvrat zostalo málo. Po prehre sa odstup Dunajskej Stredy na vedúce duo tabuľky zvýšil na 5, respektíve 4 body, no stále je tretia.
Najlepšou strelkyňou Dac bola 8-gólová Réka Biziková, na opačnej strane excelovala 12-gólová Pokorná. V poslednom sobotnejšom dueli vyhrala Poruba nad Kinžvartom 30-23 a preťala tak nováčikovi štvorzápasovú víťaznú šnúru. Šala potom ako v piatok doma s prehľadom zdolala Hodonín, cestovala v nedeľu v rámci dohrávky 15. kola do Plzne, kde nezačala ideálne, keď Katarína Počiková nepremenila sedmičku. Následne sa však pčolové zverenky spametali a zakrátko viedli 4-1. Veronika Galušková vyrovnala v 12. minúte na 4-4, dvoma gólmi v 23. domáce dotiahli na najtesnejší rozdiel a Veronika Galušková opäť vyrovnala na polčasových 11-11. Úvod druhej časti zachytila lepšie Šala a hoci Plzeň zbrane neskladala, dokázala sa priblížiť najviac na 3 góly. V záverečnej 15-minútovke pôsobili hosťujúce hráčky na ihrisku dominantne a druhé víťazstvo v rozpätí 3 dní už z rúk nepustili. Šala zdolala po Hodoníne aj Plzeň 30-21 a v tabulke sa posunula na 6. priečku, o skóre pred Olomouc a 3 body za 5. Písek. Najlepšou strelkyňou Šale bola 8-gólová Lenka Ratvajská. 6 presných zásahov pridala Diana Mária Vargová. O najviac gólov Plzne sa postarala tradične Veronika Galušková. Druhá najlepšia kanonierka celej súťaže ich nastrieľala do šalianskej siete 8. Michalovčanky privítali Stúpavu aj v nedeľu, tentoraz v rámci semifinále slovenského pohára. Úradujúci majster postúpil do finále druhej najprestížnejšej domácej súťaže po hladkom víťazstve 47-6. Strelecky vynikla najmä autorka 7 gólov Martina Popovcová, rovnako 7 nastrieľala do siete nováčika mladučká ukrajinská posila Juventy Natalia Dmitrenko. Finálový súper Michaloviec vzíde z druhého semifinálového súboja, ktorý obstarajú v stredu Dunajská Streda so Šaľou. Finále je na programe až 9. apríla, keďže sa odohrá na rovnakom mieste spoločne s mužským finálovým súbojom tímov Košic a Považskej Bystrice. V uplynulom ročníku sa pre COVID slovenský pohár nehral, Juventa tak bude obhajovať primát do sezóny 2019-2020.